Pekný deň z veštiarne u Verony. Čo nás čaká celý september 2017? Bodnár. Rodina. V rodine tu budete mať časté hádky, konflikty. Budú to hlavne hádky kvôli deťom. Stres, nervozita, psychika, začína školský rok, takže z tohto dôvodu tu budú tie hádky. Práca. V práci sa tu tiež ukazuje troška náročné obdobie, ako keby ste doháňali to, čo ste cez leto zameškali, ale všetko bude OK, bude to v poriadku, zvládnete to. Čo sa týka finančnej stránky, celý mesiac sa vám bude dariť, budete tu mať aj nejaké peniaze, ktoré ako keby vám prišli z ničoho, nič, čo vás veľmi potešia, ale viete, že všetko miniete na školu, školské potreby. Čo bude pre vás najdôležitejšie v tento mesiac, celý mesiac? Budete celý mesiac sa tešiť peniazom, ktoré vám prídu a potešíte sa aj tomu, že vám práca pôjde veľmi rýchlo a dobre. Ryby. Takže, milé ryby, čo vás čaká v septembri? Rodina. V rodine máte pohodu, lásku, spokojnosť, ako keby ste po dovolenke oddychnutí alebo po nejakom víkendovom pobyte, kde budete mať také bližšie k blízkej osobe, k partnerovi, plný lásky, pohoda, takže veľmi dobrý september. Čo sa týka po pracovnej stránke, budete tu riešiť peniaze, ako keby ste robili prácu, ktorá je málo zaplatená a to bude pre vás veľmi dôležité, lebo ich potrebujete. Čo sa týka ohľadom peňazí, áno, poriešite to v práci, ako keby ste tu mali nejakú odmenu alebo prémie, ale tiež tu máte nejaký nečakaný dar alebo obnos cez nejakú staršiu pani, ktorú vás veľmi poteší. Táto finančná odmena alebo finančný darček. Čo bude pre vás veľmi, veľmi dôležité tento mesiac, je to, že dajte veľký pozor, na čo budete míňať, utracať peniaze, lebo tu máte úplne zbytočné výdaje, ktoré nepotrebujete, potom vám tie peniaze budú chýbať. Takže čo je ďalej dôležité v septembri pre barana? Takže barán rodinnej oblasti, čo vás čaká. Máte tu nejaké rodinné posedenie, oslava cez nejaké mužské pokolenie, kde budete veľmi premýšľať, či pôjdete alebo nie, treba ísť, bude vám tu veľmi dobre. Potešíte sa, budete plní elánu, aj dobre oddychnutí. Čo sa týka v pracovnej oblasti, tento mesiac bude pre vás dosť náročný, šéf bude od vás chcieť vysoké nároky, viacej práce a vám sa moc ešte nebude chcieť pracovať a ako keby ste ešte stále oddychovali, relaxovali. Čo sa týka ohľadom peňazí, máte tu nečakaný výdaj. Tento nečakaný výdaj vás troška zarmúti, sklame a budete kalkulovať každý peniaz, aby ste na tento nečakaný výdaj dali to, čo treba, ale poriešite to. Čo bude pre vás najdôležitejšie v tomto mesiaci? Kupovanie darčeka pre toho oslavenca, ktorému idete na to rodinné posedenie, ktorý bude mať veľmi úspech. Nie sú to peniaze, ale je to darček. Takže toto sa bude niesť celým septembrom. Ďalej tu máme znamenie bík, čo bude dôležité pre bíkov, takže poďme sa pozrieť. Rodina. U vás bíci urobí dobrú atmosféru v rodinnom kruhu nejaká správa, ktorá vás neskutočne poteší. Táto správa sa bude niesť celým mesiacom a vždy, keď si na ňu spomeniete, tak budete spokojní. Čo sa týka v pracovnej oblasti, tu máte faloš ohľadom vykonanej práce. Ako keby vám nebolo niečo vyplatené alebo niečo sa nepodarí a za to budete mať stiahnuté peniaze. Takže opatrne. Čo sa týka ohľadom peňazí, tu máte potom veselosť, radosť, vždy si viete poradiť, nájsť tú cestu, ako tie peniaze zarobiť, aby vám prišli, aby ste si ich aj užili. Čo bude pre vás najdôležitejšie? V
tomto mesiaci dajte pozor, máte tu hádku, konflikt s blízkou osobou. Troška vám to tu naruší, nemusí to byť blízka osoba, ktorá žije s vami alebo sa s ňou stretávate, ale je to osoba z rodiny, ako môže byť mama, svokra, a bude tu troška problém a bude sa to ako keby niesť celým týmto mesiacom. Čo je dôležité pre blížencov, takže blíženci. Rodina, kalkulujete peniaze, rátate, hej, smútok je tu, konflikty hlavne kvôli ním, nie je ich tak, ako by ste potrebovali, a aj prácu, ktorú máte, tak buď máte veľmi nízky plat, alebo ste nezamestnaní a tým pádom sa to prenáša. Máte tu ako keby bol zlodej pri tých peniazoch, že nie je vám to dopriaté. Nemáte moc rúžový celý mesiac, bude to pre vás náročný mesiac ako skúška, kde aj keď budete sa snažiť získať si nejakú prácu, ale bohužiaľ neukazuje sa tu nič pozitívne, čo sa týka vás, blížencov. Aj ako keby ste tu mali stretnutie s nejakým pánom, kde sa obratíte o pomoc, ale ani uňho nepochodíte. Čo bude pre vás najdôležitejšie v tomto mesiaci? Hľadanie práce. Máte tu aj nejaké pohovory, kde idete, ale bohužiaľ taká je realita. Ale nezúfajte hore hlavu, ideme ďalej. Ďalej tu máme znamenie rak, takže čo bude dôležité v septembri pre rakov? Rodina. Vy tu máte ako keby odchod niekde k nejakým známym, alebo ešte môže byť oneskorená dovolenka, čo bude pre vás veľmi pozitívne, spokojné, budete na tom ešte potom na to spomínať, hej, na tú dovolenku alebo tam, kde idete. Veľmi sa na to tešíte. V pracovnej oblasti tiež tu máte dobre, získate niečo, niečo sa vám podarí a máte tu aj uznanie, pochvalu od nadriadeného. Troška je tu problém s peniazmi, ale to je iba tak začiatkom mesiaca, ako keby presne začína školský rok, hej, veľa peňazí treba tam dať, ale už od stredu mesiaca až ku koncu veľmi dobré aj po finančnej stránke. Čo bude pre vás najdôležitejšie? Vaša milovaná blízka osoba, láska, a toto sa bude niesť celým mesiacom. Máme ďalej znamenie lev. Takže lev, čo vás čaká v septembri? Vy tu máte troška hneď nedobré obdobie, čo sa týka rodinného kruhu. Toto obdobie u vás sú konflikty, hádky už dosť dlhé a premýšľate o ukončenie vzťahu alebo hľadanie nejakého nového partnera. V pracovnej oblasti tiež premýšľate, čo máte spraviť, či máte zostať tam, stagnujete, alebo sa posunúť ďalej a hľadať niečo iné. A to, že sa vám nedarí ani v práci, tak narušuje aj váš vzťah s partnerom. Aj ten, kto tu má nejaký vzťah, ktorý nie je moc rúžový, tak tu máte rozchod, rozpad toho vzťahu. Ďalej, čo sa týka financií, tento mesiac, celý mesiac tu budú problémy s peniazmi. Budete rátať, kalkulovať, hlavne najviac peniazy vám pôjde na deti, do školy, škôlky a vždy vám tie peniaze budú chýbať, takže tiež nemáte to moc rúžové. Čo bude pre vás najdôležitejšie v tomto mesiaci? Hľadaním si novej práce alebo ako keby posun na novú prácu, lebo toto je pre vás fakt veľmi dôležité. Panny. Takže čo čaká panny v septembri? Rodinný kruh. Hneď začiatkom mesiaca tu máte hádku, konflikt s mužským pokolením. Môže to byť vaše dieťa. Je tu nejaká nespokojnosť a výčitky. Bude sa to niesť potom ako keby celým mesiacom. V pracovnej oblasti veľmi dobré, ako keby ste boli plný elánu, alebo ste po dovolenke oddychnutí a začínate napredovať a idú vám z toho aj finančné výnosy. A čo sa týka financií,
Máte tu akože spokojnosť, radosť celý mesiac ohľadom peňazí, ale dajte pozor, máte pri sebe nejakého muža, muž môže byť starší troška od vás a tento muž sa tvári ako zlodej, chce vás o niečo obrať, takže opatrne. Treba si k tomu sadnúť a začať to riešiť. Čo bude pre vás najdôležitejšie v tomto mesiaci? Práca. Práca, lebo potrebujete peniaze, hej, blíži sa koniec roka a vám práca zabezpečuje peniaze. Váhy, čo bude pre vás najdôležitejšie v septembri, tak sa poďme pozrieť v rodine. Ste ako na hojdačke, raz dobré, raz horšie, ale vždy, keď nejaká hádka, konflikt je, tak sa to dá do poriadku. Ďalej tu máte ako keby tiež nečakaný výdaj, čo sa týka ohľadom peňazí. Má to niečo spoločné s mladým mužom. Tieto peniaze budete kalkulovať, naruší vám celý váš rozpočet, budete smutní a jednoducho aj vám pochybia. Tiež je tu dlhodobý smutok ohľadom pracovnej oblasti, ako keby sa vám nedarilo, ale máte tu nejaký posun alebo zlepšenie sa ohľadom práce a je tu veselosť, radosť. Čo bude pre vás najdôležitejšie v septembri? Je tu stretnutie, také rodinné stretnutie, oslava alebo pozvanie na nejakú oslavu, kde sa odreagujete, bude veľmi dobrá nálada a toto vám zanechá taký troška pokoj a radosť na srdiečku. Škorpión, takže poďme sa pozrieť na Škorpión v septembri. Rodina. V rodine budete kalkulovať, riešiť financie. Je tu ako keby nejaký finančný dar, obnos cez staršiu ženu, čo vás veľmi poteší. Čo sa týka pracovnej oblasti, máte tu prácu, ktorá vás naplňa, ktorá vás posúva ďalej a aj naďalej bude. Viete, že zisk je tu zabezpečený. Ohľadom peňazí treba dať pozor, máte tu zlodeja pri peniazoch a týka sa to hlavne, ide vám tu nejaký zdravotný problém, kvôli ktorému budete musieť byť na PN-ke alebo nebudete môcť chodiť do práce a to vám potom naruší aj peniaze za celý mesiac. Takže Škorpióni, dajte si hlavne pozor a nohy v teple, aby ste neprechladli. Čo bude pre vás najdôležitejšie v septembri? Láska. Pohoda, pokoj v rodinnom kruhu. A to sa bude aj niesť celý september. Strelec, čo je pre strelcov dôležité v septembri, takže rodina. Vám tu celý mesiac sa naruší s nespokojnosťou, ušomraním, budete sami sebe zavádzať, všetko bude zlé, čo urobí aj opačné pohlavie, ale ku koncu mesiaca sa to ukludní a bude všetko OK, bude v poriadku. Takže treba sa predýchať 3-krát zhlboka, hej, a aby ten stres odišiel, aby ste to neprenášali aj na blízkych. Čo sa týka práce, práca vám pôjde ako nič, budete sa aj tešiť do práce, lebo budete cítiť, že je dusno zase doma, ale v práci vám bude dobre, aj vám práca pôjde, aj peniaze, tu všetko je veľmi dobré. Čo sa týka peňazí, tak viete, že prácu, ktorú vykonávate, máte aj adekvátne zaplatenú a aj vás potešia tieto peniaze a tým pádom, ako náhle vám príde výplatný deň, ako keby ste kúpili nejaký darček blízkej osobe a to dusno, čo máte doma, hej, sa ako keby stratilo a je tu veselosť, radosť až ku koncu mesiaca. Čo bude pre vás najdôležitejšie? Radosť, veselosť vašej blízkej osoby. Chcete veľmi, aby bola doma pohoda, harmónia, spokojnosť, ale závisí to hlavne od vás. Čo bude dôležité pre kozorožcov v septembri? Takže september, kozorožec, rodina. Vám to tu troška celý mesiac bude narúšať behanie po lekárov s mužským pokolením. Aj muži, kozorožci, dajte pozor, máte tu problémy zdravotné a budete musieť chodiť po lekároch, po vyšetreniach, čo sa vám moc nebude chcieť.
Týka sa to hlavne, ako keby vás malo seknúť v krížoch chrbta, bolesti, hej, bude vám to vyrážať do nôh, takže opatrne nič nezdvíhať. Ale blízka osoba bude pri vás, pomôže vám, podporí, aj keď z tých bolestí už vás bude mať plnú hlavu, ale zvládnete to. Tým pádom, že vám idú zdravotné problémy, ako keby ste nemohli začať aj pracovať, nejdete do práce, je tu PNK a máte tú stratu pri peniazoch. Ale ako náhle sa dáte do poriadku, všetko dohoníte, aj prácu, ktorú ste zameškali, aj tu dohoníte a idú vám tu peniaze. Vás tu poteší nie výdaj, ale prínos finančný, ako keby niečo vám tu ide, o čom netušíte alebo neviete a to vás prekvapí veľmi dobre a milo a budete z toho veľmi akože nadšení. A čo bude pre vás najdôležitejšie v tomto mesiaci? Budete vedieť, že keď budete mať tie zdravotné problémy, hlavne muži, tak budete narúšať atmosféru doma, tá pohoda bude celá narušená, nervozita tam bude, hej, a budete si to aj uvedomovať a budete chcieť, aby bol doma úplne kľud, pohoda. Takže toto je pre vás to najpodstatnejšie, aby aj blízky vo vašej rodine boli v kľude, v pohode a tým pádom budete aj vy. Tak to máme všetko na celý tento mesiac. Ja vám prajem krásny a úspešný celý september, hlavne plný lásky, pohody, šťastia a peňazí. A tešíme sa na denné výklady na Facebooku Vešťareň u Verony. S láskou v srdci, Verona.